Takže zdravím, opäť vás vítam pri svojom Dark Souls Let's Play. V dnešnej epizóde sa budeme venovať len jednému drobnému detailu, ktorý potrebujeme, než sa pustíme do štyroch kráľov. A to sú zbranie od bossov. To, čo mám teraz v rukách, to je meč Kveilák, bossa, ktorého sme porazili v minulých epizódach, a teraz máme meč, ktorý používala ona. Takže, ako teraz dosiahnuť tento meč? Nuž. V prvom rade na to, aby ste vôbec mohli akúkoľvek zbraň povýšiť do stavu zbrane od bossa, potrebujete nejakú základnu, teda v tomto prípade, v prípade Kveilák, to bola akákoľvek sečná zbraň, teda zakrivená, ako napríklad Shotel, ktorý je čisto sečnou zbraňou. Tá zbraň musí byť vylepšená na aspoň plus 5. A ako sa povýšuje na aspoň musí byť povýšená na plus 10. A ako povýšite zbraň na plus 10? No, v prvom rade si musíte povýšiť zbraň takto sami. Buď to pri bonfire cez krabičku, ktorú ste si kúpili sami od kováča Andrého, alebo nejak inak. Ja práve teraz vylepším Straight Sword Hilt. Alebo počkajte, mám ešte... Možno. Dajte mi sekundičku. OK, nič. Fajn. Jednu zbraň si takto musíte povýšiť aspoň na plus 5. Môžete tak spraviť pri bonfire, teda vašom záchytnom bode. Alebo tak môžete spraviť u kováča Andrého, ktorému teraz preskočíme. Dobre, takže tu sme už u Andrého. U Andrého môžete, ak máte zbraň plus 5, spraviť jednu z vecí. Buď to ju vylepšíte, povýšite teda na plus 6, ako ja teraz spravím so svojím dlhým mečíkom a zlomeným mečíkom, alebo ich môžete prerobiť na roáče surový, neviem. Je to čisto zbraň zameraná na úplne čistú, nefalšovanú fyzickú škodu na posvetené a neskôr na znesvetené. Grix, ten vám dáva magické, a Gigant, Vanor Londo, ten zase robí bleskové, a potom je tu ešte Vamos, ktorý robí, myslím, že ohnivé vylepšenia. Takže teraz, keď už máme všetky na plus 6, zájdeme sem normálne do menu a každú jednu si teraz vylepšíme na plus 10. Toto môžete spraviť len u Andreho potom, čo mu odovzdáte veľký ember. Myslím, že som to ukazoval už v jednej zo svojich epizód. A teraz, čo spravíme? No, André nám tieto naše bossovské zbranie vyrobiť nemôže. Takže čo spravíme? Nuž! Námi a páni, musíme ísť do Anor Londo. Tuto mi odpustíte, zase na chvíľku preskočím. Fajne, takže tuto je náš gigant. A u toho už môže stačí ísť len do Modify. Ten, ako vidíte, bleskové zbranie. Alebo zbranie bossu, ktoré sú nechutne drahé. Okej, momentík. Myslím, že na toto máme dušu. Áno, máme. Takže Great Soul of Artorias, to je, môžeme vyrobiť zo meča, ktorého sme dostali od Sifa. Alebo zlomený ten... Takže vyberete si jeden a
Šu. A takto, dámy a páni, si vyrábate svoje zbranie z bossov. Potrebujete k tomu ich dušu, jednu zbraň plus 10 a to je v zásade všetko. Ešte popis. Áno, toto je druhá zbraň, ktorá je schopná ubližovať duchom, aj keď nemáte Transient Curse. Ako vidíte, my nemáme v súčasnosti dostatočnú silu na to, aby sme ju používali. Máme len... koľko? 16 bodov sily, to je dosť málo a táto zbraň vyžaduje aspoň 24 a očividne držením ju v rukách si moc nepomôžeme. No, vidíte... Jo, museli by sme upgradeovať našu silu na to, aby sme ju mohli schopne používať, ale vidíte, čo robí bossovská zbraň. Na rozdiel od elementálneho vylepšenia, ktoré len dodáva vašej starej zbrani iný druh poškodenia a nemení absolútne vôbec jej animácie, bossovské zbrane majú vlastné sety unikátnych animácií, ktoré sa dajú využiť v bojoch a potom majú aj určitú zvýšenú elementálnu škodu. A ešte jedna vec, vylepšujú sa len cez démonický Titanate. Ten sa v hre síce dá farmiť až v neskôrších fázach, ale ja som si v súčasnosti vylepšil svoj meč od Quailag na plus 5. Takže to by bolo všetko, dúfam, že vám toto video trochu pomohlo ako vo veci, ako si robiť vlastné zbranie od bossov a do budúceho videa, majte sa.